Milí spotrebitelia, tento kanál je o tom, aby sme si uvedomili, čo dávame planéte, z ktorej všetko berieme, a neviem, či by niekto našiel nejakú jednu, dve, tri veci, ktoré dáva planéte naspäť, aby sme udržovali na nej život a aby sme mohli ďalej ako ľudstvo pokračovať. Takže toto úvodné video, týmto videom vyzývam nás všetkých, aby sme sa zamysleli, čo sú naše spotrebiteľské návyky, čo všetko berieme a čo vlastne dávame naspäť planéte. Či udržujeme jej život v rovnováhe a v chode, alebo či len berieme a po nás potopa. Tak sa zamyslíme a ešte sa tu uvidíme.